Bo ja som už dávno čítal, že v Japonsku sú také firmy, kde ľudia, aby zamestnanci, aby odbúrali stres. Áno, tak tej dvorane je postavená taká vizualizácia, figurína ich šéfa. Proste na toho najväčšieho tam a vedľa sú rukavice. A keď niekto sa chce odreagovať, natiahne sú rukavice a mláti do toho šéfa a potom spokojný odíde. Takže naopak, žiadna pokuta. Do výslužby už podľa mňa. Nie, to je tam kvôli tomu, že môže si do neho udrieť, tak aj tak mu to prd pomôže samozrejme, no ale aspoň sa odstresuje. A vieš, ako sa po japonsky povie krčma? Ťahá ma to tam. Ale toto... A vieš, ako sa po japonsky povie, že sme rovnakí, má ho taký ako ja. No, prejdeme od jazykového okienka ešte k tej téme.